Čaute, ja som Peter a natáčam Minecraft. Natáčame! Uvidíme, čo budeme robiť. Dneska bude pronoob a hacker, či kto to tu bol, a ideme na to. Peter. Vidíš. Tak. Dobre som to. Pro, vlastne, good. No, hacker, vlastne, a good. Vlastne. Noob. Má to 10 minút aj 53 týchto sekúnd. A je to dobré. Stáva z hliny iba. Tak tu si tu dám. Počkajte, uvidíte, čo to bude. To čo robí? No. Thank you.
Ciao, sono qui, sto scrivendo un nuovo video. Tak, wiecie, koniecznie. To ty mnie grasz. Prefikaliec jeden. Dobra. Musi założyć tam sytuację. Laura, Stefanu, robiliśmy tam tu kamerku. Gdzie? Tam, aby są to tam mało. Tuto? Tu kocku? Ej. Mordaj. Nie wiem, na to czerwieszczo? Stlacie kamer. To? Nie. Czekaj. No są slaci. To nie idzie. Ja się to da nadstawę. Ciao, ja są Pyciu a idziemy nataczać stand-off. Je to dobra hra, możecie si to stiahnuć, ale odpórać je to na Wi-Fi, takže trochu to je niečo s tým. A je to taká napínavá hra, lebo dlho som to nehral, viete, a to je o tom, tak trochu sa to bude trak. Tak, nechal by som to. A natáča tu aj môj brat, ukážem vám ho. Čaute, a budem vás asi rušiť, keď sa budem privítavať. Tak to nevadí, hádam mu nechať niečo. Tak, ideme na to. Počkáme, kým sa to zapne, lebo sme... Asi sa mi to bude trocha sekať približne, ak ja na tým rozmýšľam. Počkaj, dám zvuk. Ušleme niekomu správu, nie. Thank you.
Srká to trochu, no. Jak čo, čo ja som Štefana stala zvieť. Počkajte. No však to. Stala zvieť tam nového videa. To je, nie videa, prepačte, ale je standu. Je to dobrá hra a musíte si ju, o ne, zahrať. Tam, to sú ja, to je stalačka, aj to nalepí. Musím, čím sa mám stať vlastne, buď policajtom alebo teroristom? A budem teroristom? Trochu to potrvá. Okolo 100 lajkov, tak budem natočiť ďalší diel. Budem odtečka. Mám nastavit, že...